8. februára oslavil životné jubileum páter Matúš z Holíckej rímskokatolíckej farnosti. Pri tejto príležitosti sa v piatok v priestore Kultúrno-osvetového centra uskutočnilo slávnostné podujatie. V slávnostnom príhovore primátor mesta ocenil doterajšie 25-ročné pôsobenie pátera Matúša tu na Holíči. Je až neuveriteľné, čo všetko dokázala pastoračná práca a denný styk s občanmi vykonať pre zachovanie kresťanskej tradície, na ktorej stojí celá naša spoločnosť. Ak je pevná viera, silná je dôvera v komunitu a jedného človeka v druhého. Vždy som zdôrazňoval pocit spolupatričnosti a spolupráce, ktorý je tebe tak prirodzený, a za túto tvoju duchovnú podporu môžem iba poďakovať. Mám rád Holičanov, tak dúfam, že budeme bojovať ešte ďalej spolu, naozaj za tie hodnoty, ktoré v tej dnešnej dobe treba šíriť. Hodnoty kresťanské, hodnoty ľudského srdca, dobroty a naozaj otvorených očí pre druhých. Okrem množstva osobných prianí prijal páter Matúš v piatok v kongresovom centre aj vecný darček od primátora mesta. Nech to nie je len pri tom duchovne, ale aj čosi pri tom konzumnom. Ešte raz, Matúš, blahoželám a želám šťastie, tú vašu spoločnú pohodu, ktorú máte, aby ste rozdávali tú vieru, pokoj a to, čo tí ľudia potrebujú najviacej ešte dlhé roky. Ďakujem. Pri tejto príležitosti sme si dovolili aj my, pátera Matúša, troška vyspovedať. Páter Matúš vyrastal v období totalitného režimu v časoch obmedzenej náboženskej slobody. Jeho viera sa formovala už od detstva vďaka chodeniu do kostola, ministrovaniu a inšpirácii v druhých kňazoch. Dostal som sa na gymnázium a práve vtedy bola nežná revolúcia, keď sa všetko zmenilo a prišiel taký nový vietor do cirkvi. Veľa mladých ľudí začalo chodiť na náboženstvo a do kostola, začal som aj ministrovať. A takisto bola zmena aj v tom, že do nášho mesta prišli noví kňazi a boli otvorení pre ľudí. Takže keď som tak dorastal na gymnáziu, tak ma to vedlo k tomu, že by som chcel byť kňazom tak, ako sú aj oni. No rodičia mi povedali, aby som si to dobre rozmyslel. K rozhodnutiu stať sa služobníkom oltára mu pomohol jeden z reholných rádov, ktorému sa páter Matúš zasvetil už na celý svoj život. Práve v tom období, keď som chodil na gymnázium, tak do Nového Mesta prišli premonštráti. Dovtedy tam boli kňazi v čiernych reverendách a zrazu boli v bielých. No a v podstate bolo nás veľa mládežníkov a robili s nami aj výlety na rôzne miesta, a takisto aj na Strahov do Prahy, kde vlastne títo premonštráti, ktorí boli v Novom Meste, mali taký svoj základný tábor. No a keď sme tam boli na tej návšteve niekoľkokrát autobusom s mladými, tak som tam videl ten život tých mladých reholníkov, ktorí sa takisto rozhodli zasvetiť svoj život Pánu Bohu. A v podstate aj ten príklad a tá radosť tej mladosti tak ma viedla k tomu, že som sa rozhodol stať premonštrátom. Ako čerstvý člen rádu dostal páter svoje ďalšie meno, ktorá zapôsobila ako výbuch, ktorý postupne... Keď som vstúpil do rádu v roku 1993, tak som k tomu svojmu menu Milan, ktorým som bol pokrstený, dostal ešte aj meno Matúš. Holič mu prirásol k srdcu hneď od začiatku pri jeho prvých kňažských krokoch. Študoval som v Čechách, takže čo sa týka aj toho teologického vzdelania, sme mali všetko v češtine. No a keď som prišiel do Holiča, mi to až tak nevadilo, pretože nemusel som všetko úplne prekladať do tej slovenčiny, pretože aj keď som povedal nejaké české slovíčko, tak Holičania tu na všetci na okolí mi dobre rozumeli. V Holiči som išiel 25 rokov. Vďaka pôsobeniu v Holíči sa páter Matúš naučil niečo, čo mu pomohlo pri slávení svätej omše. Aj keď to bolo na začiatku náročné. Keď som prišiel, tak som bol neskúsený. Ja napríklad nie som žiaden veľký spevák,
tak som sa trošku tak aj musel učiť aj zaspievať tie veci, ktoré sú potrebné pri svätých omšiach. A taká príhoda je, že bola moja prvá Veľká noc a tam tých spevov je tak veľa. No a páter Marian mi hovorí: Matúš, ale to musíš zaspievať 3-krát inak, vždycky o tón vyššie. Ja mu hovorím: Marian, v prvom roku stačí, keď to bude 3-krát rovnako. Aj kňazi sú len obyčajní ľudia, ktorí tiež majú svoje záľuby. Páter Matúš nebol výnimkou. Taký môj veľký koníček je letecké modlárstvo. Ja som chodieval do Holiča na súťaže ešte keď som bol žiak na základnej škole, to som ani nevedel, že raz v Holiči skončím. A vlastne toto letecké modlárstvo ma drží až doteraz. Na jednej strane je to pre mňa odpočinok, že sa môžem zašiť na chvíľu do dielne a potom v lete a na jeseň zasa idem na to letisko a tam si polietam a aj sa stretnem s priateľmi modlármi. Byť kňazom je celoživotné povolanie, ktoré zo sebou prináša radosti, ale aj starosti či každodenné výzvy. Ako tieto výzvy zvládá páter Matúš? A kňazská služba aj prácou s ľuďmi. A naozaj tam človek musí byť veľmi trpezlivý, veľmi ohľaduplný a myslím si, že aj veľmi láskavý. A tým sa dá všetko prekonať. Svoje rozhodnutie stať sa nasledovníkom Ježiša Krista určite neľutuje. Podľa pátra Matúša je totiž to dôležité uchovávať si spomienky, ale popri tom sa pozerať stále dopredu. Ono je vždy ťažké sa vrácať v čase. Je to dobré tak, ako to plynie. Nechcel by som sa vrátiť naspäť do školy, nechcel by som sa vrátiť k tým začiatkom. Boli pekné, určite to všetko bolo veľmi pekné, ale myslím si, že teraz v tom prítomnom okamihu je to zasa veľmi dobré a nemusíme sa vrácať dozadu. V mene Československej regionálnej televízie prajeme páterovi Matúšovi veľa zdravia, Božieho požehnania a silu naplňať toto vznešené poslanie ďalej. Živio, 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 mnoga leta,